už sme online, môžeme začať. Tak príjemný dobrý večer. Chcela by som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítať v Dot Contemporary Art Gallery na tejto diskusii s názvom Art Talk. Diskusia má názov Ekosystém umenia. A v úvode by som chcela povedať, že táto diskusia je skôr takým úvodom. Je to veľmi hlboká téma a my sa budeme skôr snažiť prehovárať k ľuďom, ktorí možno samotný tento ekosystém umedia nepoznajú, je im záhadou, nevedia, čo v tomto systéme robí napríklad kurátorka, možno ani nepoznajú poriadne ten názov, nevedia, čo si predstaviť, čo môže taký človek na tejto pozícii robiť. Predstavíme si, akým spôsobom súvisí práve práca kurátora so zberateľmi a so súkromnými galériami. Takže budeme samozrejme aj veľmi radi za otázky z publika, ale len teda, aby ste mali správne očakávania od tejto prednášky, že možno viac budeme hovoriť o takých základoch, ako o nejakých kritických vhľadoch. Myslím si, že na to nám nezostane čas. Máme tu toho pred sebou skutočne dosť veľa, ale budeme dúfať, že mnohých a mnohé táto diskusia povzbudí, aby sa o umenie zaujímali viac, aby možno uvažovali o tom, že sa stanú zberateľmi, zberateľkami a aby možno mali taký väčší prehľad o tom, že ako teda tento systém, ekosystém umenia funguje. Ja by som predstavila v vode našich hostí a hostky a hostia. Prvou Katarína Vajcurová, je to historička umenia a kurátorka, absolvovala vedu o výtvarnom umení na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Od roku 1994 do roku 2024 pracovala v Slovenskej národnej galérii, v rokoch 1999 až 2009 vo funkcii generálnej riaditeľky a od roku 2010 do roku 2024 ako kurátorka zbierok moderného a súčasného umenia. Aktuálne je aj vedeckou pracovníčkou na Ústave dejín umenia Centra vied a umení SAU. Pán Andrej Zaďko pôsobí v oblasti financií, bankovníctva a správy aktív od roku 1997 na Slovensku, v Čechách aj vo Švajčiarsku. Je to bývalý riaditeľ 365 bank a Poštovej banky a je zároveň aj zberateľ a iniciátor zbierky Artfold Collection, ktorá vznikla v roku 2014. Dobrý večer. A vítam tu s nami aj Zuzanu Dankovú, ktorá vyštudovala estetiku na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského a v roku 2015 založila Dot Contemporary Art Gallery a pôsobí v art biznise. Dobrý večer. No a moje meno je Jana Babušiaková a ja budem túto diskusiu moderovať. Takže mohli by sme možno začať takou základnou otázkou, ktorá možno viacerých ľudí, ľuďom, ktorí sa pohybujú mimo oblasti umenia, nie je úplne jasná. A to je, že aký vlastne môžeme pomenovať rozdiel medzi umením a dekoráciou. Prečo to, čo nám ozdobí náš príbytok, nemusí byť nutne umením? Tak to by sme mali začať od definície umenia. O tom, čo je umenia, boli napísané tóny kníh. Takže povedzme to tak trošku jednoduchšie. Aj umelecké dielo, aj dekorácia sú istým estetickým predmetom, čiže majú v sebe istý estetický účel. Avšak tá miera toho estetického účelu je rozdielna. O umení sa hovorí, že umelecké dielo je nejaká experimentálna forma. Je to forma tvorivosti. Je to forma poznania. O umení sa hovorí, že je odrazom skutočnosti.
Je to niečo, čo nejakým spôsobom vyjadruje umelca, ktorý je autorom toho umeleckého diela. Je to niečo, čo vzniká v určitom kontexte, spoločenskom, výtvarnom, umeleckom, kultúrnom a tak ďalej. A dekorácia je niečo, čo vám robí svojím spôsobom príjemne. Nevidíte tam nejakú hlbokú myšlienku a to je možno ten zásadný rozdiel medzi umeleckým dielom a dekoráciou. Že umelecké dielo po vás má jednak vyvolať estetický zážitok, ale má vás osloviť aj myšlienkou, ktorú tam autor dostane. Čiže môže vás vyprovokovať, môže u vás vyvolať celú búrku emócií. A to je, myslím, ten zásadný rozdiel. Čiže na umenie v podstate kladieme trošku vyššie nároky ako len tie estetické. A ja si myslím, že to je možno prvá vec, ktorá pre ľudí, ktorí možno s umením doteraz nemali veľa spoločného, je taká vlastne náročná, že sú zvyknutí sa pozerať na umenie ako na niečo, čo má estetické kritériá príjemného charakteru a možno je tam vlastne otázka aj toho vkusu. To myslím si, že sa objavuje veľmi často v týchto diskusiách, že ten vkus je predsa rôzny a nám sa páči, neviem, niečo takéto, nejaká takáto príjemná, pekná dekorácia. Ale teraz mojou takou teóriou je, že ten vkus nie je predsa niečo, čo nám padlo z neba, nie je nejakou kvalitou, ktorá vyvstala z nejakých prírodzených vlastností, ale je to niečo, čo sa v podstate učíme. A teraz moja otázka je, že akým spôsobom, alebo dá sa vôbec táto kvalita umenia naučiť v úvodzovkách vidieť, že vidieť nejakú kvalitu umenia, alebo akým spôsobom sa to dá dosiahnuť? Otázka na mňa? Áno. Ja si myslím, že sa to dá. Oko sa dá vytrénovať. Naozaj je to proces učenia a proces poznávania. Veľmi dlhý proces, náročný proces, ale patrí k tomu naozaj veľmi dôsledné a dôkladné štúdium. Nielen štúdium dejín umenia ako takých, ale aj stretávanie sa s umeleckým dielom vis-a-vis, čiže cez originál, návštevy múzeí, galérií, vlastne tým, že chodíte do inštitúcií, ktoré sú na to, ktoré to umenie posvetili. Pretože to som ešte chcela povedať ohľadom toho umenia. My môžeme umenie chápať aj tak, že to je dohoda, čo je umenie. To je dohoda medzi inštitúciami, medzi historikmi umenia, kritikmi umenia, galeristami, zberateľmi. Vlastne v tom takzvanom ekosystéme, to je taká v úvodzovkách dohoda, že toto je umenie a tým sa budeme zaoberať. A vy to umenie môžete poznávať, ako som povedala, že ak sa zberateľ chce stať zberateľom, tak nemal by sa rozhodovať len tak, páči, nepáči a bez nejakého backgroundu, že naozaj veľmi dôležité je získavať tú prax, tú vizuálnu prax videnia skúsenosťou. Takže nie scrollovaním na Instagrame, lebo dnes je to veľmi populárny spôsob konzumovania umenia, že môžete nájsť vlastne mnohých autorov, ktorí veľmi sú vizibilní so svojimi dielami, ale že najlepším kľúčom je teda návšteva múzea, galérie. Možno tam sa stretnete aj s nejakou formou výkladu, ak by ste sa necítili možno istí. Väčšinou galérie, múzea majú sprievodné texty, brožúry, ktoré sú dostupné, takže určite, aj keby ste sa tam ocitli sami, bez nejakej, komentovanej prehliadky, tak môžete vlastne siahnuť aj po nejakom textovom aparáte. To je vlastne tiež úlohou kurátora, ak je napríklad v inštitúcii, tak vlastne pripravuje práve tieto materiály. Je to tak, že? No, hlavne teraz je vlastne náš trh zaplavený literatúrou z dejín umenia, ale pre každého začiatočníka napríklad by som poradila Gombricha a jeho príbeh umenia. To je fascinujúca kniha.
To môžem potvrdiť, ja som ho čítala na vysokej škole a prechádza vlastne celými dejinami umenia veľmi takým prístupným spôsobom, takým postupne odhaľujúcim rôzne princípy. Takže ak by ste sa k tejto knižke dostali, Ernst Gombrich Príbeh umenia, tak odporúčame. A pán Zaďko, ja by som sa vás opýtala, ako sa vlastne formoval váš vzťah. Už sme sa tu rozprávali, že k tomu umeniu človek nejakým spôsobom musí prichádzať, že to nie je väčšinou aký automatický proces, ale ako sa formoval váš vzťah k umeniu a čo bol taký moment, kedy ste začali uvažovať o tom, že ten svoj vzťah s umením posuniete na tú hranicu novú, že budete umenie aj zbierať? A začalo to presne tak, ako to vlastne Katka popísala, že páči, nepáči. A časom som si uvedomil, že to nie je to, čo ma naplňa, že vlastne to páči, nepáči, už po nejakom čase bolo, že nepáči. A je to presne tým, že človek, keď sa tomu venuje dlhšie, tak si vycibrí presne ten pohľad a už po nejakých rokoch sa viete pozrieť na dielo a nemôžem naprv povedať, že je to umenie, je to dekorácia, asi hneď, ale aj tú kvalitu už viete trochu lepšie posúdiť. A ja som potom povedal, že to chcem robiť systematickejšie, že sa chcem venovať niečomu konkrétnejšiemu a tak vlastne dospeli k rozhodnutiu vytvoriť tú zbierku, ktorú dneska vlastním, Artform Collection, ktorý sa to volalo. A začali sme sa venovať špecificky niečomu, bola to slovenská neoavantgarda, 60. až 90. roky. A tam som si vtedy uvedomil, že nechcem robiť tie rozhodnutia sám, že na to, aby som to robil správne, tak chcem sa práve pýtať kurátorov. A ešte som tak neveril tomu svojmu pohľadu alebo svojmu oku. A myslím, že stále ešte aj po tých skoro 10-14 rokoch si dám absolútne vždy poradiť, pretože keď sa tomu chcete venovať naozaj, že odborne, tak je dobre si vypočuť ten názor ľudí, ktorí to študovali, ktorí tých vecí majú napozerané, že rádovo viac ako mám ja. A tak vlastne začnete tvoriť už zbierku, ktorá má aj nejakú koncepciu, má nejakú akože ucelený zmysel a dá sa aj prezentovať. Čiže vy ste už od začiatku uvažovali o tom, že to má mať taký ucelený zmysel, lebo ja som sa stretla veľakrát s tým, že zberatelia začínajú vlastne veľmi tak živelne, že toto sa mi veľmi páči, ja to si kúpim a toto sa mi zrazu tiež páči, tak si to kúpim a zrazu vlastne na začiatku sa zozbiera strašne veľa rôznych diel, ktoré sú veľmi rozličné a potom sa možno neskôr začína tá zbierka tak nejak ako smerovať, ale vy ste už od začiatku uvažovali takýmto spôsobom Nebolo to na začiatku, ale super, že som k tomu prerodu prešiel a veľa zberateľov tým prerodom neprejde. Že ostane potom páči, nepáči celý život a potom mám vyzberených veľa vecí, ktoré nemajú nejakú celú koncepciu a možno je tam veľa vecí, ktoré... Ja som začal tak, že mi jeden veľký galerista, známy galerista povedal, že si presne pamätám, Andrej, nekupuj si v Ikei, kúp si niečo od mladého slovenského autora a to si zaviesť doma, tak podporíš umenie. Je to myšlienka, s ktorou do dneska žijem. V zásade okrem toho, že mám nejakú oficiálnu veľkú zbierku, tak stále mám takú zásadu, že vo všetkých galériách sa snažím každý rok si kúpiť pár vecí, aby som podporil tých umelcov, aby som podporil tie galérie a tak vlastne podporil celý ten ekosystém. Môžem sa spýtať, či si spomeniete na prvé dielo, ktoré ste si zakúpili? Nespomeniem si, ktoré som zakúpil, ale viem, ktoré som vydražil, bolo to Srna. A mám ho dodnes, lebo to je prvé, takže to možno, že aj keby to nebolo najlepšie dielo na svete, tak to mám takú, hej, odložené. A čo pre vás v tom čase znamenalo? Možno aj vzhľadom k tomu, že sa jednalo o drážbu, bolo to pre vás možno trochu aj adrenalinové? Drážba je vždy vzrušujúca, takže áno. V nejakom štádiu už musíte tie diela kupovať. Keď zbierate mladých autorov, tak samozrejme galérie sú tá prvá voľba, tak by to malo byť a tak myslím, že to je aj vo svete zavedené, že tí galérie zastupujú umelcov a mali by ste veci kúpať v galériách, ale v nejakom štádiu už proste prídete do štádia, že musíte kupovať na aukciách, a hlavne preto, že keď kúpete starších autorov, tak samozrejme tí už buď netvoria, alebo tie dobré diela sú často rozchytané. A vlastne je to vec, ktorou ja bojujem. Ktorá bola pre mňa najväčšou výzvou tým, že áno, zbierku mám nie už, ale iba 14 rokov
a sú zberatelia, ktorí zbierajú 20-30 rokov a proste k veľa veciam sa veľmi ťažko dostanete, hlavne od tých starších autorov. A to je tá najväčšia výzva. Mať tú zbierku nielen postavenú na dobrých autoroch, ale na špičkových dielach. Čiže spomínali ste, že ten váš spôsob uvažovania sa teda v priebehu rokov menil, čiže mohli by ste to možno, kde by ste si to tak aj porovnať, že aký bol ten váš prístup možno na začiatku a aký je teraz? Ja som vlastne v tej zbierke a dobre, je to o toho páči, nepáči. Ja dneska vnímam, že nejak to správne povedať, aby som neodradil mladých zberateľov, mne sa už nepáči jednoduché veci. A ja som vlastne zistil, že to umenie musí byť pre mňa že veľmi silne provokujúce. A je to presne to, čo aj Katka povedala o umení, čo má byť jeho úloha, otvárať myšlienky, zamýšľať sa nad vecami. A ja to dneska, že veľmi silno potrebujem od toho umenia, lebo inak to umenie mi príde veľmi slabé a veľmi také, že komerčné, aj keď to ako nemusí úplne byť asi korektné označenie. A ja som si preto povedal, že aj do zbierky kupujem veci, a to je tá podstata tej zbierky, ktoré reflektujú dobu. A tak mám 60. 90. roky, je to nejaké obdobie neoavantgardy, sú to umelci, ktorí boli často v neoficiálnej scéne, netvorili ten vtedy nanútený socialistický realizmus, ale tvorili si iné veci a ja v tých dielach cítim obrovskú silu tej neslobody, alebo to, že vlastne tvorí niečo, čo vlastne vie, že nebudem môcť vystavovať, lebo to nie je štátom podporované a podobne. A cítim veľmi silnú, ako keby, taký náboj emočný v tých dielach. A ja sa snažím nájsť u súčasných umelcov a preto sa snažím kupovať aj súčasných autorov, ktorí práve že reflektujú tú dobu a venujú sa ťažkým témam, či už ekológii, ženské práva, teraz vojna na Ukrajine a podobne. A áno, veľa z tých diel nie sú dekorácia, asi by si veľa z tých diel nikto nezavesil doma. Mám jedného, môžem to menovať, umelcov Martina Gerboca. Ja ho mám zaveseného, že všade, keď človek ku mne doma príde, vygooglite si, od toho nepoznáte. No nie sú to ľahké veci, ale ja to v tom umení proste potrebujem. Čiže vlastne to páči, nepáči už taký základný prvý impuls, ako ste spomínali, a že potom môžeme vlastne uvažovať o tom, že človek sa začne viac s tým zaoberať ďalej. Zrazu mu to páči, nepáči, sa už nestačí. Ne? Že ten vývoj možno aj toho rozmýšľania, že je aj tým potom ovplyvnený. Zuzka, ja by som sa opýtala teba, ako ty vnímaš rozdiel medzi cenou umeleckého diela a tou skutočnou hodnotou, lebo to nie je jedna a tá istá vec. Je to vlastne otázka na mňa, keďže sa venujem priamo predaji týchto diel. A naozaj hodnota diela je niečo, čo vzniká v čase. Je to vlastne, ako hovoril Andrej, je to niečo, čo reflektuje dobu, je to niečo, čo už je potvrdené, je to niečo, čo už vzniká tým, ako sa dané dielo vyvíja v tej štruktúre, v tom ekosystéme toho umenia, či už prešlo akou výstavnou činnosťou, skrátka, aký má kontext, v akom kontexte vzniklo dielo, aké je silné to dielo. Skrátka, tá hodnota umenia je niečo, čo má veľmi veľa prvkov a cena je už iba samotná cena, za ktorú sa dielo ako keby predá. A veľmi dôležité je nájsť ten balans, aby tá cena a tá hodnota diela boli čo najviac ako keby v súhre. Aby tam nebol veľký rozdiel, lebo toto je naozaj niečo, čo treba veľmi sledovať a udržiavať pri živote. No, lebo podľa mňa mnoho ľudí kúpi umelecké dielo za nejakú cenu a potom zistí, že možno tá hodnota je bohužiaľ aj oveľa nižšia. To sa môže stať však. Áno, vlastne v podstate preto aj vznikla celá táto diskusia alebo takýto úvod do toho zberateľstva, nakoľko ja sa strašne často stretávam s tým, že si ľudia kúpia nejaké dielo a automaticky si myslia, že to je správna cena, lebo to zaplatili. A následne to potom na konci otvoríme tú otázku toho sekundárneho trhu, sa snažia to napríklad predať a bohužiaľ musia byť proste konfrontovaní s tou realitou, že to dielo nemá hodnotu. Ako keby nemá hodnotu, proste tá cena je úplne neadekvátna a
A tam vlastne potom vzniká tá otázka prečo. Pani Bajzurová, môžem nadviazať vlastne na túto vetu, ktorú povedala Zuzka. Akým spôsobom vieme vlastne uvažovať my o tej hodnote, preto, lebo ako už bolo povedané to, že príde umelec, dá na dielo nejakú cenovku a povie, že toľko toto bude stáť, nemusí vždy znamenať, že to je skutočná hodnota toho diela. Ja by som sa chcela spýtať, že ako sa takáto hodnota umeleckého diela tvorí a vstupuje do toho teda aj kurátorka do tejto tvorby? No, hodnota nerovná sa cena, to je akože prvá vec. Ja by som vám chcela odporučiť jednu knihu, kde by ste si prečítali, čo to je ten tzv. Ekosystém umenia. Trošku odpočujem, ale vrátim sa. A napísala to kanadská novinárka Sarah Thorntonová a vyšla v českom preklade a volá sa 7 dní vo svete umenia. A ona tam vlastne rozoberá, každý jeden deň strávi v nejakej významnej inštitúcii. V Christie's, na veľtrhu v Bázli, v ateliéri umelca, Murakamiho v Japonsku, na vysokej škole, kde vychovávajú umelcov a kritikov v Los Angeles, na Biennále v Benátkach, jedno sa venuje Turnerovej ceny. Čiže ona vám vlastne ako keby v kocke ukáže ekosystém umenia svetového na tej najvyššej úrovni a tam práve rieši tú cenu takzvaného umenia a aj sa na tom pobavíte, ako niekedy aukcie, aukčné domy vedia vyšponovať ceny, niekedy v spolupráci aj s umeleckými kritikmi alebo galériami, proste niečo sa odrazu stane módou a tá cena neskutočne vyletí a bohatí ľudia, ktorí nakupujú vlastne v týchto inštitúciách, pre ktorých tie peniaze nie sú problém, tak sú naozaj potom ochotní tie peniaze dať. Ale naozaj proste nikdy tá cena nerovná sa hodnota. To je asi taký základný, ako keby základná nerovnica. Zvyšuje sa teda hodnota diela, keď bolo vystavené napríklad v niektorej z významných inštitúcií? No určite. No možno, že my tu hovoríme o ekosystéme umenia a nikto vám ešte nevysvetlil, čo to je. Lebo ani ja, keď mi prišla ako keby táto výzva do tejto diskusie, tak som sa tak začudovala, že ekosystém je predsa slovo z iného vedného odboru. A čo má spoločné s umením. No dneska som bola na konferencii otvorenej kultúry a tam nám jeden taký kultúrny manažer z Bruselu rozprával o ekosystéme kultúry. Aj to potom ilustroval takými obrázkami so stromami, s rastlinkami a tak ďalej. Čiže potom som sa opýtala umelého inteligenta, ma naučila moja kamarátka, a on normálne vám odpovedá a krásne si to môžete sa opýtať a on vám vysvetlí, čo to je ekosystém umenia. Čiže musí vzniknúť umelecké dielo, nejaký umelec ho vytvorí, ten umelec chce to dielo niekde ukázať nejakému publiku. Čiže mal by ho predstaviť v nejakej galérii, v nejakej inštitúcii, na nejakej výstave. Tam by ho mal vybrať nejaký kurátor, čiže historik umenia, niekto, kto študoval, čo to je umenie, kto to vie. Čiže on by mal objaviť toho umelca, vybrať ho na výstavu príde galerista alebo zberateľ, to dielo ho upúta, kúpi si to dielo a vlastne začína kvázi, a ten umelec dostane peniaze, môže zase tvoriť a vlastne vzniká ten kolobeh. Čiže ekosystém je svojím spôsobom jednoducho povedané ten kolobeh od vzniku diela po jeho ako keby cestu do nejakej inštitúcie a k divákov. Ešte divák je veľmi podstatný, lebo on, keď to začne vystavovať, tak sú tam diváci a medzi divákmi sa pravda, že nájdú aj tí, ktorým sa to páči, nepáči, ktorí si to chcú kúpiť vlastne. Čiže to je ten kolobeh, o ktorom teraz hovoríme. A tá pôvodná otázka bola... že akým spôsobom do toho vstupuje aj ten kurátor. No tak vstupuje tak, že kurátor vlastne robí výstavy,
buď je zamestnaný v štátnej nejakej zbierkovej inštitúcii alebo v súkromnej galérii, čiže on vymyslí nejakú výstavu, každá výstava by mala mať nejakú ideu, koncept, proste mala by byť, sledovať tiež nejakú myšlienku. On si do tejto výstavy vyberá diela. Ak je to výstava súčasného umenia, tak si vyberá diela súčasných umelcov a vyberá si tých, ktorým verí, ktorí ho oslovia, ktorý on ako vzdelaný, ako keby odborne školený, ako odborne školený človek, tak vyberá, vystaví a vlastne mala by na to reagovať aj kritika, ktorá inak na Slovensku už nie je. Umelecká kritika je ako keby zmizla. O tom sme tu tiež mali diskusiu. No, takže mala by na to reagovať kritika, ktorá to ako keby reflektuje navonok. No ale tým, že sa dielo vystaví v nejakom ako keby kontexte, tak tým je predstavené divákovi a potenciálnemu novému zberateľovi. Ja by som do toho možno len vstúpila aj s mojou vlastnou skúsenosťou, preto lebo tiež pôsobím ako kurátorka a stretla som sa napríklad s takou otázkou, lebo mi niekto ukazoval nejaký životopis, kde boli teda výstavy a ja som hovorila, že to nie sú kvalitné inštitúcie, že je to v zahraničí, znie to skvelo, môžeme mať všelijaké výstavy v rôznych zaujímavých krajinách, ale v konečnom dôsledku je to nejaká, niekedy to by som nehambila povedať, že doslova kaviareň, ako bez nejakého ako výberu. A ten dotyčný sa ma spýtal, že ako to vieš? A hovorím, že no, je to moja práca to vedieť, že ako mať prehľad nielen o tých umelcoch, ale napríklad aj o tých inštitúciách a že keď ako vidím, že mi niekto vysvetľuje, že toto je strašne významný umelec, umelkyňa, lebo vystavoval niekde strašne ďaleko. V New Yorku, áno, to je také obľúbené. Alebo v Berlíne, v nejakom takom ako pekne vychytenom meste, tak ja sa predsa pozriem na to, že kde to je. A viem zhodnotiť, že či to je ako významné alebo nevýznamné a vlastne veľmi prekvapená, že to bolo vlastne že ako to vieš? No, mala by som to vedieť, že my by sme si mali udržiavať prehľad, ako tí kurátori vlastne si tiež udržiavajú prehľad aj o tých napríklad inštitúciách zahraničných a vedia o sebe, veľmi často o sebe vedia, poznajú tie inštitúcie, buď ich navštevujú, alebo s nimi nejakým spôsobom spolupracovali, alebo ich nejakým spôsobom sledujú, takže častokrát vlastne aj toto je to, čo vie napomôcť, lebo už som sa stretla aj s týmto pokusom trošku to možno vylepšiť, alebo aby to znelo lepšie, ako to možno v skutočnosti je. Čiže rada pre zberateľa je tá, že pozrieť si CVčko toho autora, že v akých inštitúciách vystavoval. Áno, nie v mestách, nejakých takých vychytených v Dubaji. Ešte doplním, že a v akých zbierkach je, to je veľmi dôležité, už u tých zavedenejších, že tiež povie, že a mám zberateľov všade po svete, ale iné mať zberateľov, iné byť v MOBE alebo proste v nejakých veľkých inštitúciách, kde už predsa len je to nejaký štempel, nazvime tej kvality umeleckej. Ďakujem za doplnenie. My už sme tu trošku tak nahryzli aj tú tému, že keď sa pozrieme na tvorbu, ktorá už nie je súčasná, ale už sa na ňu pozrieme už nejakým väčším odstupom, podľa mňa minimálny odstup by mal byť aspoň tých 10-15 rokov, aby sme to už vedeli, možno sa na to pozrieť takým väčším odstupom, tak vlastne vidíme, že niektoré trendy, už sme si to hovorili, že niečo je možno viac trendy v nejakom období, niečo možno je také, že v vodzovkách ale tie trendy niektoré neprežijú alebo nezaznamenajú sa v tých dejinách umenia natoľko, ako boli silné možno v tom období, kedy boli na scéne. Zrazu sa začalo vznikať strašne veľa diel s nejakou podobnými znakmi. Bola to zrazu veľká téma, ale v dejinách umenia potom, keď sa pozrieme o nejakých 20-30 rokov neskôr, tak tam možno nefigurujú v tých dejinách umenia tak, ako by sme predpokladali. Prečo?
Ale je situácia, že sa tam opäť odrazu objaví. Aj to To sa je občas stáva. aj takýto proces Novo stáva, objavené. že odrazu ako keby niečo, čo sa vám zdá neaktuálne, bude pre tú ďalšiu generáciu znovu aktuálne. To akože niekedy je to ťažko predpokladať. No ale tie základné hodnoty podľa môjho názoru ostanú hodnotami, ale pri niektorých autoroch máte pocit, že v istej dobe bol nejakým spôsobom módny, v istom spoločenskom kontexte, potom chvíľu zapadol a potom ako keby ho znovu začínajú ako keby iné generácie inak objavovať. Totiž to je svojím spôsobom vlastnosť umeleckého diela. Že vy ako divák, ako vnímateľ si ho môžete vždycky prečítať na novo. Vôbec nie je dôležité, aký význam alebo čo do toho autor vložil, čo tým chcel básnik povedať. Dôležité je to, čo vy si z toho diela odnesiete a ako keby v každej dobe, v každom čase to môže byť úplne nový význam. Mne napríklad príde zaujímavé, že občas sa stane aj taká vec, že nejaký autor unikol možno takému oku alebo nejakému, že nebol vlastne veľmi významný, alebo bol taký akože stredne významný a po 10, 15, 20, niekedy aj viac rokoch sa vlastne zrazu objaví a stane sa z neho veľmi významná postava. Stalo sa to napríklad s fotografom Antonom Podstranským a takisto aj s Máriou Bartusovou, ktorá, to meno bolo samozrejme známe, ale ako tá jej tvorba nebola až tak veľmi vystavovaná, ako sa potom neskôr stalo a ako niekedy dôjde napríklad k tomuto. No, príklad Bartusovej je veľmi dobrý príklad, lebo vlastne po celé 80. roky sa aj v 70., aj v 80. rokoch sa o nej vedelo, v 60. rokoch ona začínala ešte ako konkretistická abstraktná sochárka, vlastne skôr robila vkovo. A ona, dá sa povedať, že bola uznávanou tvorkyňou. Nemôžeme hovoriť, že Bartusovu nikto nepoznal, to je blúd. Proste poznali sme ju všetci, vystavovala, realizovala práce v Košiciach. Ale potom odrazu sa niečo stane vlastne práve v tom takzvanom ekosystéme umenia, keď to uvidí nejaký galerista a pozrie sa na to odrazu inými očami a dostane to dielo na určitú výstavu. Myslím, že ona ju vystavili v Kasseli na dokumente a potom už je ako keby pred očami svetovej verejnosti a už sa vlastne kvázi dostáva do toho kolobehu. No a jej ešte k tomu pomohla vlastne tá tzv. Feministická agenda, čo súčasné dejiny umenia vlastne ako keby s problematikou feminizmu začali veľmi ako kvázi intenzívne narábať. No a to ju zvýhodnilo svojím spôsobom, aj to bola cesta, že sa ona dostala do Tate Modern, pretože vlastne Tate Modern si postavilo program proste objavovať neznáme ženské umelkyne. A už je v tom kolobehu. Takže niekedy sú to práve tieto okolnosti, napríklad akým spôsobom sa uberajú trendy napríklad vo výskume v dejinách umenia, lebo bolo veľkým trendom práve objavovať tie zabudnuté autorky, ktoré v dejinách umenia figurovali aj napríklad medzi surrealistami, to bola tiež veľká téma vlastne nachádzať tie autorky aj v tých avantgardných smeroch, ktoré boli v dejinách umenia často profilované. A dodnes to trvá vlastne, ako keby. Teraz nedávno bola veľká, alebo ešte je veľká výstava Pauli Modersohn-Beckerovej. Becker, to bola protoexpresionistická nemecká maliarka, ktorá zomrela veľmi, veľmi mladá, 30-ročná niečo. A potom proste dnes sa hovorí, že bez nej by nebol nemecký expresionizmus. Čiže ako alebo Hilma af Klint. Hovorí vám niečo to meno? To je švédska umelkyňa, ktorú tiež len pred niekoľkými rokmi objavili. A ona robila abstrakciu vlastne dokázateľne ešte skôr ako Kandinsky.
No ale teraz prepísať dejiny umenia, to sa zase kunsthistorici pýtajú, že my nebudeme prepisovať dejiny umenia. A to je aj s našim ako keby stredoeurópskym a východoeurópskym umením. Že ako keby náš ten tradičný príbeh umenia je príbeh, západný príbeh umenia, príbeh tých tzv. Bielých heterosexuálnych mužov. No ale teraz sa to všetko podrobuje kritike, čiže vlastne ako keby ten diskurs sa naozaj rozširuje. Čiže objavujú sa umelci dodnes, ako noví, zabudnutí. Áno, lebo to niekedy môže byť ako aj také zmetočné, že zrazu sa objaví taká ako výrazná kariéra. Často aj vlastne tí ľudia už dávno nežijú, to nie je nejaké, že by teraz mal ten človek sám o sebe nejakú kariéru, často ide len o nejakú pozostalé diela, ktoré už sú napríklad aj v zbierkach, alebo ako si spomenuli, že vo verejnom priestore, ona má veľmi veľa realizácií vo verejnom priestore. Takže je to vlastne veľmi, veľmi zaujímavé, kam sa to môže vyvíjať. Ja by som teraz chcela sa nadviazať na to, že ako teda sme sa rozprávali o tej hodnote a o tom, že akým spôsobom sa vyberajú napríklad diela, ako kurátor vyberá diela, tak zberatelia tiež nejakým spôsobom si kladú nejaké nároky na svoju zbierku, jednak aj teda nejakým smerovaním a nejakým časovým horizontom. Vaša zbierka, pán Zaďko, je zameraná od 60. rokov po súčasnosť a prevažne teda na neokonceptuálne princípy, ale zároveň ešte máte aj iné aspekty, ktoré rozhodujú o tom, že či sa rozhodnete pre nejakú akvizíciu konkrétneho diela? Napravne prvá, že nie som veľká galéria, takže nekupujem extrémne veľké veci. ale ako je to jeden možno aj z dôležitých aspektov, keď ste nejaký zberateľ, musíte troška brať aj ohľad na to. A keď sme, a to v spolupráci s komisiou, ktorú som mal, a keď sme vybrali umelcov, tak sme sa snažili vždy vybrať aj tých starších, alebo už nežijúcich, tak vybral sa tie kľúčové obdobia. Lebo aj ten umelec má svoje kľúčové obdobie, kedy tvoril tie najlepšie diela. Samozrejme ako zberateľ, keď na to idete systematicky, chcete mať tie najlepšie diela, tak to je vlastne podstata zberateľstva. A snažíme sa vyberať tieto. A čiže to bola taká jedna podmienka, kľúčové obdobia, kľúčoví autori. A pre mňa bolo, sa to udialo tento rok a to som do srandy, ale keď som si kúpil prvý performance a tedy som si povedal, že kto už si kúpi performance, tak to musí byť naozaj zberateľ. Performance znamená asi, že si vlastne kúpite na papieri popis, že toto je akcia, ktorá keď sa spraví, tak to je to umelecké dielo, je to Romana Ondáka a čiže úplne super, zavedený umelec. Ale to bolo akože, to si tak povedal, že to by som si nikdy predtým akože nekúpil, že zberateľ si bežne kúpil obrazy, sochy, dobre, možno nejaký videoart, a ten performance mi už príde taký akože, že už naozajský zberateľ si až kúpi takúto nejakú vec. Čiže aj pre mňa to bol veľký posun, ktorý sa mi udial až tento rok, že som si vlastne povedal, že už idem aj do takýchto okrajových vecí, okrajových pre bežného zberateľa, tak to myslím. Ešte čo sme mali také zbierka mám NFTčka a za mňa to je úplne, že slepá cesta vo vývoji a ospravedlňujem sa každému, tomu fandí. Ale som si povedal, že chceli ich tam mať, lebo bolo to nejaké obdobie, kedy to bol veľký hype, všetci si myslí, že to je tá budúcnosť umenia, to znamená, kúpite si digitálne dielo s nejakou, nazvime to, že pečiatkou pravosti. Ale ja som nepresvedčený, že to je tá cesta. Myslím, že tí ľudia chcú to dielo mať doma fyzicky, že kúpiť si niečo, čo iba vlastne máte napísané, že vaše vám neurobí tú radosť, keď si tieto diela viete doma vystaviť. Je pre vás pri výbere akvizície do vašej zbierky dôležitý aj medzinárodný profil autora, autorky? Áno, a ako je to z tých základných parametrov. Veľmi mi záleží na tom, aby tie diela, a ten medzinárodný presah je hlavne z toho pohľadu, že aby to dielo bolo niečím akoby, že dôležité aj v tom svetovom vnímaní. A ja to presne vidím v tom, a to by Katka povedala určite odbornejšie, lepšie ako ja, ale ja to proste vidím u tých autorov, ktorých tam mám, u Jankoviča, u Koléra, Kolér je možno výborný príklad.
proste ľudia, ktorí tvorili v nejakej uzavretej komunite, často z nich nemohli cestovať do zahraničia, tvorili diela, ktoré sa tvorili vo svete, že akože je tam to prepojenie, netvorili krajinky, keď už vo svete bol kubizmus alebo niečo, že naozaj reflektovali tú aktuálnosť, ktorá v tom svete bola, a tu ja vidím až u tejto generácie, u tých starších to moc nevidím. A toto už nechcem tam do debaty púšťať, ale proste nevidím to u starších autorov, že by urobili niečo pokrokové alebo niečo zaujímavé, a to vidím, a ja som presvedčený, a môžeme o tom diskutovať, že slovenská neoavantgarda, slovenský koncept je naozaj na špičkovej úrovni, a ja som si pozeral veľa okolitých krajín a myslím, že absolútne môžeme byť na toto obdobie hrdí, lebo tu vznikali úplne že úžasné špičkové diela. Áno, čiže ono to medzinárodný profil netreba chápať tak, že teraz ten autor vycestoval a precestoval celý svet a všade nechal nejaké svoje dielo, ale že to o nejakom kontexte s nejakou medzinárodnou scénou, s medzinárodným vývojom umenia. To by sme to uviedli, lebo niekedy si ľudia skutočne predstavujú, že medzinárodný profil znamená, že autor sa vyberie a precestuje celý svet a všade otvorí nejakú malú výstavku, tak len aby sme to uviedli na pravú mieru. Zuzka, ja by som sa teba ešte opýtala, lebo tu vlastne už padlo viacero takých otázok alebo takých bodov k tomu, akým spôsobom sa tvorí nejaká hodnota. Vždy to začína, ako už povedala pani Bajcerová, od toho, že umelec vytvorí nejaké dielo. Dot Contemporary Art Gallery sa venuje súčasnému umeniu, čiže súčasným autorom. A to je také veľmi ako špecifické, lebo rozprávali sme sa tu samozrejme aj o starších obdobiach, ale chcela som sa ťa spýtať, že ako vnímaš vlastne z pozície toho súčasného, aktuálne sa tvoriaceho umenia, kde často sú tí autori v nejakej strednej a možno aj mladšej generácie, že kde vlastne stojí v tomto ten talent umelca. Je to dostatočné? Bude stačiť, keď je umelec bude stačiť, keď je umelec talentovaný z hľadiska nejakej tvorby? Samozrejme tá otázka toho, že čo je to ten talent, je ako veľmi široká, ale povedzme, že talent z hľadiska napríklad technologického, že keď zručný maliarka, je to ako dostatočné, alebo čo ešte vlastne ten autor musí mať, aby sa stal napríklad zaujímavým na tej súčasnej scéne trhu s umením? Odpovedať na to nejak jednoducho je veľmi náročné, čiže lebo celá tá otázka talentu je veľmi komplexná, ale ja to asi iba z toho môjho pohľadu poviem, že s akými autormi si potom vyberáme ďalej pracovať. Jedna vec je ten talent, ale druhý je celkový taký ten prístup k práci. Že takisto, ak bola prvá otázka, aby sme vedeli potom budovať nejakú cenotvorbu dlhodobú s tým autorom, tak ten autor musí byť v určitom zmysle systematický v tej tvorbe, dlhodobo si tam budovať nejaký svoj autorský jazyk, budovať tú koncepciu, ktorú rozvíja, aby to následne o pár rokov malo naozaj takú hodnotu. Ako rozprával Andrej, že sa to uchopí v tej dobe. Čiže talent je tam ako keby len taký ten nejaký základný faktor. Tých umelcov, ktorí prichádzajú k nám do galérie, je desiatky. Skrátka, ktorí nás oslovujú s tým, že by chceli u nás vystavovať. A naozaj toto, čo ste sa aj rozprávali, ten prvotný filter, že prídu a povedia, že vystavovali doma a v zahraničí. Hej. Presne takto to v úvodzovkách znie, že povedia, že však oni majú talent, alebo ich niekto v rodine má talent. Skrátka, to je taká tá kategória hobby. že presne, keď sa chceme venovať tým úplným základom, následne ten talent musí byť zasadený už na vysokej škole do nejakého kontextu. Už ten profesor ich vedie k tomu, aby ten talent skrátka rozvíjali v taký nejaký svoj autorský rukopis, ktorý sa ďalej vie pretvárať z tejto symbolickej hodnoty do takej normálnej cenovej hodnoty, skrátka, len je to
dlhodobejší proces, ktorý nezávisle od talentu. Ale je to veľmi, veľmi dôležitý faktor, lebo naozaj nedá sa toto celé, tento systém nekonečného potvrdzovania, tzv. Ekosystému, kde sa vzájomne potvrdzujú tie inštitúcie, autor, výstavy, skrátka celý tento kolobeh, naozaj to prvotné je, že ten umelec musí chcieť a musí vytvoriť niečo jedinečné, musí si nájsť svoju pozíciu na tom aktuálnom trhu alebo na tom aktuálnom súčasnom umení, na tej scéne celkovo, že musí to byť naozaj niečo čoho vyslovene diferenciuje od ostatných. Tak. Čiže ten talent je taký, povedzme, základ, na ktorom sa dá stavať, ale treba k tomu oveľa viac trpezlivosti, úsilia, aj nejakej intelektuálnej práce, že dnes to už nie je len o tom, že zoberiem do rúk štedec a farby a urobím nejaký obraz, hej? Tak určite nie, určite nie. Len naozaj, že dnes je aj taká tá téma, že sociálne siete. To veľmi, veľmi ako keby deštruuje toto, čo sa snažíme ako keby dlhodobo vytvárať nejakú hodnotu, že tam vyslovene je asi najväčší klam toho talentu. Skrátka, vyprodukuje sa nejaké dielo a ide to priamo k divákovi, bez akéhokoľvek zásahu toho ostatného potvrdenia. A tam vlastne celý ten systém, čo sa snažíme budovať o tom, ako sa cieľene buduje tá hodnota a čo to vlastne znamená, tak tam to vlastne padá. Čiže ja stále sa vraciam k tomu, že pre mňa aj tá základná iniciatíva, ako vytvoriť túto prednášku, je naozaj o tom, že ako ste už, my tu máme už teraz hosti, ktorí sú naozaj jeden z najväčších zberateľov na Slovensku a jedna z najväčších kunsthistoričiek na Slovensku, čiže dali sme to ako keby do takej tej extrémnejšej podoby, ale naozaj tu na Slovensku nám to začína v takýchto základných otázkach. Aspoň ja teda ako predajca umenia, hej, tak by som sa kategorizovala, že to je to, s čím sa ako keby denne stretávam a je to naozaj celku veľký problém. Že teda možno na tých sociálnych sieťach je to lákavé, lebo ľudia často počúvajú na to, že niekto vie remeselne vytvoriť nejaké dielo, ja neviem, no väčšinou sú to maľby, ako občas sa objavia nejaké, že sochári objekty, ale väčšinou v tejto podstate maľby, ktoré sú, ja neviem, realistické, hej, že ľudia obdivujú tú schopnosť vytvoriť nejaké tromple, nejakú realistickú scenériu. A práve to môže byť ten problém, že potom si zakúpite dielo, ktoré má vysokú cenu, ale bude mať nízku hodnotu. Takže to je vlastne možno to, okolo čoho sme tu už párkrát prešli. Áno, ja by som ešte presne k tomu doplnila, že hlavne budúci zberatelia majú taký pocit, že oni vedia ubiť systém. Že skrátka, že oni vidia, kde je talent, ako keby, a že kde bude tá budúca hodnota. A nepozerajú detailne to, čo je ako keby dôležité a to, čo treba naozaj tam trénovať to oko a takisto tie znalosti. A majú pocit, že pokiaľ aj kúpia napríklad priamo z ateliéru, že urobili ako keby dobrý krok, že naozaj, že nechápu, že tie jednotlivé kroky všetky spolu súvisia a vytvárajú potom celkovo funkčný systém, ktorý nám tu ako keby na Slovensku chýba. Len to je opäť veľká téma. No ja musím napríklad povedať z vlastnej skúsenosti, že mnohí aj autori, hlavne možno z tej mladšej generácie, tí viac fungujú na tých sociálnych sieťach, tak sa cítia práve možno aj v tomto frustrovaní, že kopec ľudí si vyberie niekoho, kto dokáže ako výborne odprezentovať nejakú talentovo vlastne výborne technicky vypracovanú vec. A oni skutočne o tomu venujú veľké množstvo času, nielen na tom vytváraní fyzického diela, ale aj toho všetkého, čo je predtým, aby to malo presne, čo sme už spomínali, nejaký obsah, názor, nejaký súvis so súčasnosťou, nejaký pohľad na súčasnosť a objavujú potom vlastne týchto autorov, ktorí vlastne
ktorí vlastne predávajú možno oveľa viac a oveľa drahšie, čo je vlastne veľmi, veľmi frustrujúce práve pre tých autorov, ktorí skutočne tomu venujú to, čo by tomu venovať mali z hľadiska toho ponúkania aj toho obsahu, nielen toho napríklad dokonale namaľovaného obrazu. Ešte by som doplnila jednu vec, že to je asi taký ten najväčší mýtus, s ktorým sa stretávam, že pokiaľ je autor presne ešte opäť talentovaný, on namaluje dielo, tak automaticky je to dielo ako hodnotné. Že naozaj, že toto je stále tá otázka, ktorej sa ako keby vraciame, že ako je dôležité, aby bol ten autor a umelec uchytený vo všetkých tých krokoch, o ktorých sa tu vlastne neustále rozprávame, že bez toho stále tá hodnota nevie vzniknúť. No. Môže k tomuto nejakým spôsobom prispieť práve napríklad súkromná galéria? Akým spôsobom súkromná galéria môže pomôcť pri budovaní kariéry autora? Už sme sa tu rozprávali o tom, že kurátor nemalou mierou prispieva k nejakému etablovaniu autora. A súkromná galéria v tomto smere je v akej pozícii? Galéria celkovo je taká ako keby prvá selekcia, hlavne tým, že sa venujeme súčasnému umeniu, tak my si vyberáme ešte autorov, ktorí sú tesne po škole alebo dokonca ešte len študenti, čiže je to naozaj úplne prvá selekcia toho, s čím pracujeme, že čo chceme ukázať ako divákom. A my následne sledujeme, že aké sú reakcie tých divákov, aké sú reakcie kurátorov. A je to úplne taký ten primárny, prvotný krok, aký je to vlastne súčasná galéria. A následne sa snažíme začleniť toho autora do celého toho ekosystému, aby autor vedel ďalej pracovať s tými svojimi sériami, ktoré vytvára, aby vedel uchopiť tú cenotvorbu, aby sme mu poradili, do akých inštitúcií umiestniť svoje diela, aby je to v podstate ako keby stojí to veľmi aj na dôvere. Umelec dôveruje galérii a galéria musí ponúknuť zberateľovi opačne, že dá mu ten systém toho, čo si kupuje. Že to dielo nie je skrátka len bez takej nejakej záruky. Dokáže autora posunúť ďalej do zahraničia, berieme autora na veľtrhy, kde sa opäť prehodnocuje tá hodnota. Je to už také konfrontované v takom širšom kontexte. Tých aktivít je naozaj veľa, len sú ako keby také neviditeľné, že často sa o nich nerozpráva. A toto všetko sa deje v súčasnej galérii s umením. No. A je z tohto hľadiska lepšie pracovať s menším počtom autorov a napríklad sa im nejak hlbšie venovať, alebo pracovať s väčším množstvom autorov a možno menej že dať možno nejaký akože menší sápad. Lebo viem si predstaviť, že keď máš veľa autorov, tak nevieš im všetkým. Alebo robíte si v tomto nejakú selekciu, že niektorí sú ako autori, ktorí sú bližší, viac sa im venujete? To je dosť ťažké, lebo keď sa chceme veľmi sústrediť na jedného autora, tak musí tam byť vždy tá predateľnosť. My sme sa s Andreom veľa rozprávali aj o tom, že prečo je dôležité kupovať zo súkromných galérií práve diela. Nakoľko je to jednoznačne preto, že potom nevieme robiť tie aktivity. Čiže čím viac my predávame tie diela, tým viac vieme ďalej investovať do umelcov, aby rozvíjali tú cenu. A aby tá cena rástla. A vždycky je to ako keby odrazom tej súčasnosti a kvality toho súčasného trhu, ako sa to aktuálne deje. Čiže ak by ten dopyt bol veľký, tak vieme mať aj stovky umelcov. Samozrejme je to realita Slovenska, že sa to nedá. Čiže tam vlastne môžete potom tým autorom, ak by ste mali teda viacej možností, tak by ste vedeli poskytnúť napríklad nejakú väčšiu vizibilitu v zahraničí. To je niečo, čo by súkromná galéria napríklad vedela spraviť. Ono je to také neustále ako keby také balansovanie medzi tým, že nakoľko sa vedia tie diela predať, aký je veľký dopyt a nakoľko treba do toho umelca ako keby investovať energie a času.
Že je to taký neustály balans medzi tým, že koľko ďalších autorov pridať. A veľmi to záleží od publika a od zberateľov. Že samozrejme, že pokiaľ to aj zberateľov zaujíme, že zberatelia sú veľmi veľkou súčasťou tohto celého systému, hlavne voči galérii, lebo bez toho to skrátka nevie existovať. A takisto je tam aj tá odozva, že čo naozaj, na čo ľudia reagujú a na čo je aktuálne publikum nastavené. Takže preto je dôležité edukovať aj tých zberateľov, aby práve ich zaujímali možno lepšie, zaujímavejšie, hodnotnejšie diela, aby potom nevyhľadávali možno len prvoplánovo nejaké diela, ktoré budú pre nich v tej kategórii len páči, nepáči, áno? Je to pre vás tiež dôležité vlastne, aby aj zberatelia vlastne získavali nejaké informácie o tom, aby neprichádzali potom len s tým, že toto sa mi páči. Toto je tiež také experimentovanie, že snažíme sa čo najlepších umelcov ako keby dostať k zberateľom, ale je tam fakt naozaj neustále to balancové, že nakoľko máme dostatok zberateľov, ktorí to už dokážu rozoznať. Lebo Andrej je už vysoký level zberateľa, ktorý to už má napozerané, len toto je všeobecne na Slovensku veľmi ťažké. Ešte je to v začiatkoch, že je tu pár desiatok ľudí, ktorí už to majú takto komplexne obsiahnuté a treba niekde vždy aj začať s záväzným obrazom. Takže je to cesta, ako asi už bolo povedané. Ste teraz dostali veľký kompliment na Zaďko, tak chcem sa vás spýtať, že ako vlastne vnímate v tej svojej zberateľskej ceste napríklad tie momenty, ktoré by ste dnes už vyhodnotili ako omyl, v tom zmysle, že je to predsa skúsenosť, že vlastne každý omyl je aj skúsenosťou, ale že sú také momenty vo vašom zberateľskej ceste? Boli to desiatky omylov na začiatku a veľmi cenné skúsenosti, úplne ste to super povedali. Neľutujem žiaden nákup, žiadneho diela, ale ma to posunulo ďalej v tom, aby som už možno kúpal iný typ diel. Takže tých chýb som spravil veľmi veľa na začiatku a v čase pred tými 15-20 rokmi, keď som začínal, nebolo ešte toľko tých galérií na Slovensku, mám pocit v Bratislave. Dneska tých galérií už je ďaleko viacej a už aj, presne povedal Zuzana, už vám niekto spraví tú predselekciu tých umelcov. Najviac som sa pobavil na mladých autorov, ktorí proste prestali tvoriť, alebo sa proste nevyvíjali, alebo proste niekde zostali zaseknutí, niekde nedokázali sa posunúť ďalej. A to je potom o tej finančnej hodnote na konci dňa, ale hovorím, neľutujem vôbec nič, obraz som porozdával rodine, kamarátom, našli si svoje miesto. Robili radosť ešte. Našli si svoje miesto ale hovorím, neľutujem toho. Trafiť mladého umelca je veľmi ťažké a neviem, či to je aj iba o oku. To oko, viete odhadnúť umelca, že tento má potenciál, proste štýlom tvorby, možno témami, ktorým sa venuje. A neviete že úplne odhadnúť, ak sa bude vyvíjať za 10, za 20 rokov. A to už treba naozaj to dobré oko na to. A preto každému radím, začnite s galériami, začnite kúpať v galériách. Nekupujte napriamo, presne, pardon, kto to povedal, kúpiť umelca, ktorého vidíte iba na Instagrame a nemá nikým verifikovanú tú svoju kvalitu, je z tej kategórie páči, nepáči. Pani Bajcurová, my už sme sa tu veľa rozprávali o tom, že aké kritériá si kladie napríklad súkromná galéria na výber autorov, ktorých budeme zastupovať, ako si vlastne zberatelia dávajú nejaké kritériá, ako si vlastne budujú zbierku. Ale my vlastne máme zbierky samozrejme aj v inštitúciách a tie sú veľmi, veľmi dôležité, ako už bolo spomínané, že práve to, či je autorka zastúpená v nejakej významnej zbierke zahraničnej, ale napríklad aj slovenskej, myslím, že tá najvýznamnejšia je Slovenská národná galéria však. Takže akým spôsobom vlastne aj kurátori v inštitúciách rozhodujú o tom, že čo stojí za vlastne uchovanie v zbierkach, z toho umenia, z toho veľkého, povedzme, keby sme si hovorili o tom, že ako by sme mali vyberať z toho súčasného umenia. No a tu sa vrátim oblúkom k tomu, čo ste hovorili, že tie súkromné galérie sú veľmi, veľmi dôležité.
Lebo Slovenská národná galéria ako vrcholná inštitúcia, tá by už mala kupovať diela, ktoré sú svojím spôsobom už overené od autora, ktorý už dosiahol istý level v svojej akože tvorbe. A práve súkromné galérie sú schopné prezentovať mladých umelcov, začínajúcich umelcov a tým aj kurátori môžu sledovať vlastne ako keby cestu toho mladého umelca cez menšie galérie. Preto napríklad mala veľký význam inštitúcia, ktorá sa volala Kunsthalle. Lebo to bola výstavná inštitúcia pre súčasné umenie. Nebola to nezbierkotvorná. Čiže vlastne inštitúcia typu Slovenskej národnej galérie, ktorá buduje zbierky, tá už je ako keby v tej krajine najvyšším levelom, proste štátom kvázi ako zriadená a dotovaná inštitúcia. Čiže tá ako získava diela, ktoré sú už uznané za hodnoty, tak si povedzme. Pravda, že Slovenská národná galéria historicky vznikla ako inštitúcia, ktorá budovala zbierky od najstaršieho umenia až po súčasné umenie. Čiže už v 48. keď vznikla, tak umenie vlastne tých 40., 50., 60. rokov bolo umenie súčasné. Dnes ho vnímame ako umenie historické. No a v nákupoch, akvizíciách súčasného umenia sa stále pokračuje. Aspoň sa pokračovalo, kým som tam bola. A to je aj takouto nedostatočnou rozvinutosťou našej inštitucionálnej základne. Lebo všade inde vo svete máte už špecializované múzea súčasného umenia. Čiže Slovenská národná galéria mohla byť inštitúciou, ktorá je vlastne už istý nejakú hranicu proste toho naozaj najhodnotnejšieho umenia historického, dajme tomu. A súčasné umenie mohla nakupovať alebo budovať zbierku nejaká nová špecializovaná inštitúcia. Tu niečo také nevzniklo, ale súčasné umenie sa nakupuje. A teraz akože sa vrátim k tomu. No aké sú kritéria? Kritérium je, že ten umelec musí byť v niečom naozaj autentický, originálny, musí tým ako keby jednak jedinečný, originálny tou formou, ale aj myšlienkovo musí svojím spôsobom reflektovať vlastne ten svet alebo ten kontext, z ktorého pochádza. Čiže vlastne musí spĺňať tú takzvanú, to poviem trošku marxisticky, jednu formu a obsah. Proste musí mať aj formu aj obsah, jednoducho povedané. No a naozaj sa vyberajú už takí autori, ktorí už prerazili, už vlastne vystavovali, už boli v zahraničí, tu sa premietala napríklad Ivana Šáteková. Tak to bol jeden z posledných ako akvizícií Slovenskej národnej galérie. Je to aj veľká akvizícia v Andrejovej zbierke. No je to umelkyňa, ktorá naozaj prišla s niečím ako kvázi novým pohľadom na tú problematiku feminizmu, ženy a vlastne mestskej kultúry, role, proste Jana Želibská, Mária Bartusová, tí staršie autorky sa na to dívali inak. Ona vlastne, keďže už je mladou súčasnou umelkyňou, tak odráža ten svet, v ktorom dnes žijeme. Alebo ďalší nákup, Andrej Dubravský, tiež bol výrazná akvizícia, to sme kúpili, myslím, ako prvú jeho diplomovú prácu, vlastne to monumentálne plátno Akvárium. Čiže to bolo naozaj akože istým spôsobom v našom kontexte dielo jedinečné. Ale kúpili sme ho už vtedy, keď už bolo jasné, že Andrej Dubravský ide nejakou cestou, ktorá má svoj zmysel a už vlastne má aj svoje výsledky. No, čiže súčasné umenie sa nakupuje a nakupuje sa, ale už aspoň s miernym odstupom, tak by som povedala. Že nekupujú sa študenti, ktorí vyšli ako zo školy, alebo priamo študenti. Najprv nech si urobia výstavu u vás. No my sme tu už aj hovorili o takých pojmoch, že primárny a sekundárny trh, možno by sme ich mohli aj vysvetliť. Zuzka, ty by si vedela vysvetliť niekomu, kto to možno počuje prvýkrát, že aký je rozdiel medzi primárnym a sekundárnym trhom s umením? Tak
Je to úplne jednoduché, ten primárny je skrátka to, čomu sa venujeme my ako Galéria súčasného umenia, je to ten úplne prvý predaj, vlastne kde to zaraďujeme do toho trhu s súčasným umením. A sekundárny je už vlastne to, ako sa to ďalej správa na aukciách, keď už ten človek, ktorý si to umenie kúpil, ako s tým ďalej pracuje. To už je druhotný predaj a ďalší cenový vývoj toho diela. Čiže tam sa možno potom prejavuje práve to, že či cena bola v súlade s hodnotou. Tam sa to už overuje následne potom ďalej, ale to je tiež samostatne veľký ten systém okolo toho, lebo tam sa preverí to, či ten prvotný predaj bol dobre nastavený. A to sa teraz, s tým sa veľmi často teraz stretávame v galérii, že súčasné umenie ako napríklad Ivana Šateková, naozaj to najmladšie, ktoré už je veľmi etablované, už inštitucionálne podchytené, ale stále je to ako keby to najmladšie, tak sa nám vracajú už klienti s tým, že už by to chceli druhýkrát predať. A to tu doteraz vlastne nebolo a tam sa preveruje to, že či naozaj sa to dá a či to naozaj bolo umiestnené do toho trhu súčasným umení správne. Napríklad Ivana Šateková áno. Že tam už je to overené už aj tým sekundárnym trhom. A napríklad aukciami. Tam sa to už dá veľmi ľahko hovoriť aj to súčasné umenie. A na Slovensku je ten sekundárny trh rozvinutý. Keď hovoríme o nejakých dražbách, tak predpokladám, že hovoríme o rôznych aukčných domoch. Ja sa venujem iba vlastne tomu najmladšiemu súčasnému umeniu, čiže od roku 2000, dá sa povedať. A toto tu teraz začína, tak by som povedala, že to je úplne niečo, čo sa na novo rozvíja. Čo sa týka toho súčasného umenia. Áno, že ešte to celé vlastne vzniká. No. A preto mňa sa aj tak veľmi dotkla celá táto téma, vlastne, ktorú rozoberáme, že čo to vlastne umenie je. Ideme od takých úplne aj základov, lebo naozaj sa stretávam s tým, že ľudia chcú strašne predať to, čo si kúpili pred 10-20 rokmi a to umenie je nepredateľné. Druhýkrát. A tam sa stretnú vlastne s tým, že to nemá miesto na trhu. A potom sa pýtajú prečo. A skrátka odpovedať na takéto základné otázky, myslím si, že dá sa to len tým, že o tom rozprávame, vysvetľujeme, že naozaj, že aké kroky sú dôležité, aby to umenie, čo si človek kúpi o 20 rokov, predať vedel. A ja verím tomu, že umelci, napríklad s ktorými pracujeme, tak napríklad Ivana Šateková, niekde sa tam, áno, tu je presne veľtrh, to je veľtrh, kde sme vlastne robili prezentáciu Vienna Contemporary, myslím si, že minulý rok. A tam sme už vlastne overovali to, že aj ako na ňu reagujú zahraničie. Ako ona s tým, ako pracuje s tými ženskými témami, nakoľko sa to reflektuje aj v zahraničí, nakoľko je to silné a nakoľko je to dobré a to sa dá jedine takto v praxi overovať. A niekedy to funguje veľmi dobre, tak. Že len je to naozaj tá úloha galérie toho primárneho trhu ísť s tým takto a neustále tú hodnotu vytvárať. Zaďko, som sa ešte spýtala, my sme sa tu rozprávali práve o tom, sme tu tak hovorili o tom ekosystéme umenia, že to je vlastne taký cyklický systém, kde teda niečo vznikne, nejakým spôsobom sa to vstupuje na tú umeleckú scénu a tí zberatelia vlastne tvoria tiež veľkú časť vlastne tohto ekosystému. Ako vy vnímate vlastne toto zberateľstvo v takom širšom kultúrnom kontexte a vlastne že je nejakým zámerom okrem zhodnocovania vlastnej investície aj nejakým spôsobom možno podpora toho samotného ekosystému, že môže to zberateľ vlastne podporiť? Áno, všeobecne áno. A v zásade každý zberateľ, ktorý kupuje súčasných mladých alebo zavedených tvoriacich autorov, vlastne podporuje celý ten ekosystém. Hlavne u mladých to je samozrejme v zásade to, čo zarobia a použijú zase na to, vytvorili niečo ďalšie a možno ako prežili, či tam to ide úplne do toho. A
aby sa to vracalo do toho ekosystému. To sa už neplatí na sekundári, kde vlastne ten zisk ide už niekde inde. Aj keď mám pocit, že nejaký zákon je, nie, že by to živnuli z nejaká časť tomu autorovi, ale mám pocit, že nikto nie som istá, či to mám pocit, že na Slovensku to neexistuje. Ja som počula, že vo Francúzsku to je, že niečo na spôsob tantiemov, ale mám pocit, že na Slovensku to nie je, ale nie som si teda istá. V autorskom zákone je aj druhý predaj diela. Ja sa mi to zdá, že to je nikto to Druhý predaj. Proste autor by mal dostať isté percento aj za druhý predaj diela. Za ďalší predaj. Ale ako neviem, či sa to plní. Takže na Slovensku iba z toho primárneho je niečo tomu autorovi. A toto je určite dôležité, keď to zberatelia robia, lebo tým pádom vlastne ten systém si sa podporujú. Moja zbierka je trocha iná, lebo ja som vlastne takže konečná, že už nič neodíde, som si povedal, že nič nikdy nepredám. Takže u mňa tie diela zamrznú, tak ako vo veľkých zbierkach, do Národnej galérie a inde. A vlastne dielo sa na Traktovi nerozstanú. A veľa zberateľov tak má, že vlastne tie zbierky zbierajú celý život a na konci to niekde darujú presne nejaké inštitúcie alebo niekomu, lebo keď už nemá nejakého pokračovateľa. Takže tu sa tie diela nerozvíjajú, ale práve u tých mladých to presne funguje. No, dobre, že ste vlastne spomenuli túto interakciu vlastne s súkromných zberateľov s inštitúciami, lebo aj v rámci prezentácie sa tu momentálne, teda nie, ale ešte pred chvíľkou sa tam prezentovala aj fotodokumentácia z výstavy, ktorá momentálne prebieha v Ludwig Museu. Nájdeme. Je to výstava z vašej zbierky. Je to veľmi veľká prezentácia slovenského umenia v zahraničí. Ako vy vnímate vlastne tú dôležitosť tohto prepojenia súkromných zbierok s takýmito verejnými inštitúciami, že prečo si nezbierať len sám pre seba, pre svoje, pre seba, chce vlastne súkromný zberateľ ukazovať svoju zbierku, je to bežné? Ja si myslím, môžem to potvrdiť, že to vôbec nie je bežné. Ja si myslím, že nás, zberateľov, ktorí tie zbierky ukazujeme, že nás viete spočítať na jednej, na dvoch rukách. A je iba pár mien, ktorí naozaj s tými zbierkami že aktívne pracujú. A ja to tak mám, ja som dal ako zásadu, ja nemám rád, keď sú diela zamknuté, že si kúpim, aby som ich mal zamknúť do archívu, tam budú celý život zavreté a občas to zavesím a pochádza z toho, to nie je to správna cesta. A preto pre mňa bol obrovským úspechom, radosťou, ako to nazvať, že tak zásadná veľká inštitúcia ako Ludwig Muzeum spravilo túto výstavu vlastne len z mojej zbierky slovenskej neoavantgardy. Katka Zrovna bola kurátorkou s prepojením na súčasné umenie, hľadali presne tie paralely medzi týmto tvorbou tých 60., 70., 80. rokov na mladých súčasných autorov, mladších súčasných autorov. A pre mňa to je také ako keby isté potvrdenie toho, že tá zbierka je dobrá. Presne ako hovorí, čo potvrdzuje tú kvalitu tej zbierky a presne to, že takáto veľká inštitúcia vám tie diela zoberie alebo zapožičia aj na iné výstavy, tak je to potvrdenie, že máte dobrú zbierku. Pani Pecúrová, my sa tu vlastne pozeráme na nejaký aj výsledok toho zberateľského úsilia. A my sme si tu už hovorili, že častokrát máme nejaké hodnotiace kritériá, ale niekedy je to skutočne aj risk prísť s nejakým nákupom súčasného umenia. Už pán Zaďko spomínal, že niekedy sa nevydarí. Ale existuje vôbec nejaká možnosť, ako by sme vedeli určiť, že ja neviem, za 50 rokov toto dielo bude skutočne významné? Podľa mňa sú také diela. Viete sa už na to určite vieme autorov, ktorí tých 50 rokov prežijú, ale niektorí nie. Čiže aj. Aj vieme, aj nevieme. Môže sa niečo zase vynoriť, čo sme nepoznali, alebo čo sme nedocenili, alebo čo bude v tom novom kontexte videné inými očami, odrazu sa zaktualizuje. Ale určite sú diela, ktoré prežijú. No, veď dejiny umenia sú toho príkladom.
Myslím si, že naša diskusia sa bude chýliť pomaly k záveru. Ak by ste mali nejaké otázky, tak kľudne o nich porozmýšľajte. Ja tu dám také posledné koliečko otázok našim hostkám a hosťovi. Keby ste mali dať niekomu zo svojej pozície zberateľa, súkromnej galeristky a kurátorky, keď odporúčanie človeku, ktorý by chcel začať so zberateľstvom, čo by ste mu odporúčili? Nakupujte u odborníkov. Poradiť sa. Rozhodne sa poradiť. A nerobiť to zbrklo naozaj. Nerobiť to cez sociálne siete, lebo to je virtuálny svet, to vieme všetci. A ten zážitok vnímať dielo vlastnými očami, ten je podľa môjho názoru dodnes nenahraditeľný. A ak sa človek rozhodne pre nejakú zberateľskú cestu, tak nech začne študovať, trochu nech sa zaujíma, lebo ak chce byť obklopený umením, tak by to o tom umení mal aj niečo vedieť. Lebo potom možno, že tá emócia, ktorú mu to umenie prinesie, bude silnejšia. Takže sledovať inštitúcie, čo vystavujú, sledovať trh, ale trh profesionálny, aukčné domy a zaujímať sa o to. Toto všetko podpisujem, doplním ešte, že a pozerať si aj taký ten svetový kontext, chodiť na výstavy nielen u nás, do galérií, ale chodiť na aspoň pár tých veľkých svetových, či už za 2 roky na Bienále, alebo na rôzne tie artfairy, kde veľtrhy, kde keď idete na viacej za rok, tak získate taký ako troška, že prehľad, pocit, feeling, kam sa ten svet akože uberá. Že to možno vidíme malby a veľa obrazov, áno, tie sa najlepšie kupujú. A potom idete do sveta, teraz poviem príklad, som zbierali pred pár dňami a tam vidíte samé konceptuálne veci, samé performancy a strašná videoartu. A zrazu vidíte, aha, toto mi galéria hovorí, že obrazy, ale dobre, presne. To, čo rakúsky, keď ste videli rakúsky pavilón, tak to si tam asi nikto doma nekúpi. Keď viete, o čom hovorím, tak sa pozrite. Ale vidíte, že ten svet sa asi vyvíja nejakým smerom, to vyberajú tie štáty nie, ale tie kurátorské, vyberajú kurátori, ktorí aj ten svetový kontext vám ukážu. A to som doplnil Katku a jedna za mňa, ja to tak mám a nikdy sa nepozerám na cenu a pozerám sa na hodnotu. A potom nie som smutný, keď sa netrafím. Ešte rozmýšľam, že čo k tomu všetkému doplniť. Ako si povedala, že nepozerať sa na cenu a hodnotu, tak pozerať sa naozaj, že kde ten autor stojí v kontexte celého tohoto systému, čo tu stále hovoríme, že nepozerať sa ako na nejakú vytrhnutú časť mimo svet. Skrátka naozaj, že kde ten autor patrí, akú aktivitu už do toho vynaložil, do tej svojej kariéry a kde má svoje miesto v kontexte umenia. A druhé je, čo sa mi ešte veľmi páči, keď si nájde nejaký zberateľ. Zberateľ znamená ktokoľvek, kto sa zaujíma o súčasné umenie. Ešte všeobecne, aby sa to nejako tak neutralizovalo toto slovo, lebo je tak veľmi ostré, že zberateľ, že veľmi často sa s tým stretávam, že človek povie, ja nie som zberateľ, ale tak chcú kúpiť umenie, už sú zberatelia. Toto stačí úplne k tomu, aby človek bol zberateľom. A to sa mi veľmi páči, keď začnú na to pozerať skrz seba. Že začnú rozmýšľať nad tým, že presne, že kam sa má ich zbierka vyvíjať. A na to sa dá najviac nájsť odpoveď, že čo vo mne to dielo vyvoláva a čo som ako keby ja a aký odkaz chcem, aby tá zbierka mala. Že čo so mnou tie jednotlivé diela robia. Napríklad jedna pani dlho rozmýšľala nad tým, že ako sa bude jej zbierka teraz rozvíjať, tak ho použijem ako taký príklad. A ona prišla na to, že najviac s ňou rezonujú diela, ktoré sú silne expresívne a trochu erotické a proste majú pre ňu nejaký náboj. A postupne nad tým takto uvažovala a prišla na to, že to bude pre ňu zbierka, ktorá pre ňu bude mať hodnotu. Že pre ňu to má takto subjektívne hodnotu. A môže sa človek takto aj pozerať na to, že čo naozaj rezonuje s ním samým
a bude sa na to za pár rokov pozerať spätne, že to bola nejaká súčasť samého seba v tej dobe. Mne sa páči osobne aj tento pohľad, ktorý sa teraz ako keby takto vytvára. Ďakujem. Radi dáme priestor aj otázkam z publika. Ak by ste mali nejaké otázky, tak sa hláste na naše hostia. Sú to podľa mňa ľudia s úžasnými skúsenosťami, takže budeme samozrejme radi, ak vás niečo zaujalo z toho, čo sme sa rozprávali a chcete sa niečo spýtať, tak sa kľudne prihláste. Ja mám pocit, že to nemôže byť jasné. Ja dúfam, že som ešte jasný. Pekný podvečer. Krásna prezentácia. Ja začínam som úplne niekde v začiatku. A na začiatku padlo slovo, ale aj sa to opakovalo, že sa môžeme obrátiť na niekoho, na kurátora. Teda mňa zaujíma ako nováčika, mám ísť do galérie, pýtať sa, mám záujem o niečo, vedeli by ste mi poradiť, akým smerom, alebo čo je zaujímavé pre mňa ako zberateľa, alebo ako sa na to pozeráte? Hovoríte, všetci ste povedali, že máme sa poradiť, áno? S niekým. Tak ako to mám riešiť? Tak tam je najlepšie presne ísť za nami, to je vlastne kolegyňa, alebo za mnou a my sme vlastne pozícia galerista, to znamená, že naozaj ten človek, ktorý sprostredkováva ten predaj. A to sprostredkovať predaj neznamená iba predať dielo, častokrát ale aj vysvetliť celý ten kontext toho umelca a to, čo si kupujete. Lebo vy si nekupujete len dielo, vy si kupujete celý ten príbeh toho umelca, celé to pozadie za ním, celú tú aktivitu, celé to, čo sa deje okolo neho, celú tú štruktúru, celý ten kontext, čo je okolo toho umelca, vlastne toto, čo sme stále dookola rozprávali. Ale to je podľa mňa úloha galeristov jednoznačne, lebo na aukciách tam už sa predáva, tam už sa to veľmi tak... Ten večer je už vyslovene iba o výsledkoch, taký nejaký aukčný, ale galeristický predaj je skrátka o tom vytvoriť si nejakú dôveru, nejaký vzťah a postupne predať ako keby celkovo kontext vzniku toho diela, nielen to dielo samotné. Ešte doplním a neklamme si, je to biznis. Takže nie je to jednoduché, každý sa snaží predať, každý sa snaží namalovať a na konci ide všetkým tak peniaze, teraz to strašne akože preháňam, ale nedá sa, že na prvú nespravíte chybu a musíte si to odmakať. A keď začínate, tak odmakať si znamená, že príklad v Bratislave máme čo? 5 galérií relevantných, možno 20, ale relevantných možno 5. Treba si proste pozrieť, koho prezentovali, chodiť na tie výstavy pravidelne, tam sa stretnete s kurátormi, o ktorých si môžete vypýtať nejaký názor, dnes s kurátorom väčšinou ako kopec nedostanete. A pozerať si, čo akých autorov prezentujú, možno v čase si viete overiť aj, či tí autori naozaj sú relevantní, či aj výstavu niekde ďalej, že sú nejakých ďalších zbierok. Proste nie je to jednoduché. Nie je to ako, aj keď si zainvestoval do fondu alebo do niečo, musíte si urobiť nejaký research a musí vám niekto poradiť. Proste, tak si potrebujete vybrať dobrého poradcu,